3-0. La tranca bola. Poď, nemôže dať nikde. Malá istera bola. Rúďte Lakiosku. Míša, ty si za čo niťa hore? Nemôže cez tie nohy prejsť. Zajte mi z nich. Debilko, a on si po vode utekal. Čo tam? Čo on tam spadol vláda vtedy ešte a on si sem utekal. Už dobre, mohli sme dať dovolu aj tak požiť. Buď jeden alebo druhý si to musel všimnúť. Len ten určite. Ten malý, prečo tak blízko?
trhali. Keďže sa mu volá, čo stalo, alebo čo. Ale on... On kričal na oca. Hold on.
Ja vidím, to tak možno bude ukázať. Ďaleko! Hej, tam obako! Daj von. Tam kapo. To komu spravil? Dobre, Brčko. Výborné. Popadali. Ježiš. Nevadí.
Chudák, musel sa postaviť. Nikto si to nevšimol, ak padol. Afroameričania. Asi v Afrike naučili. Takéto forky. Forky. Čierne forky. Ja to už
Kubo, pitaj Kubo! No! Maćo! Dobre, dobre, dobra ruka. Dobra, alo, da. Pocen hádzol a tu hádzol, tu sa toto išlo. Era na polovičku ibaj. Dobre máme. Čo tu robí? Dobre. Aha. Oj. Čo je? Ose, Dobre. Súhlasíme. Jedno video. Dobre, nepožiadal. Ajde, čau. Sem čuje živina sitne, ali biti tale. Zato što te mali hrani se od tila koji se kada pozirati. Hajde za to. Dobre, Ale mal si čas, no nikto tam... To je ona, to je ona! Ale však nejaký bolo, pochopne doplniť, čo si mi bolo. Jasne. Aj teraz, lebo to mám zle. Mohlo byť 3 a odno. Ty tam laktom trafil do hlavy, ale... Kde? Tam máš 16. No, nie, ale dole, že som dostal. No, ešte Laky mu hovorí, že nie, že idem na krv. Laky sa smial, že dobre, že stojí. Ty by sa vôbil. Čo, on sa smial? No, to som iba mal lietať. Preberajú iniciatívu. Ale si bachom krba.
Ježiš. Ty vole. Čo tam Pavko behá? Epa ovino. Marcar. Najpočiare. Brčko, správo, Brčko. Z Marcela. Výborné, Brčko. Stratili sme zápas, vyhrali. Pozri Antena. Život. Brko, pomôž mi, Brko, hore! Bože. No. Daj to tam. Nie. Nosi mi bol. No. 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 Bodový zápas, patrne. Také bolo 1-0, tak ich mohlo dobre zvieť. 2-0, ale... Zdenko Tarnaj, drogový princ. Čo? Neveria mi, tak som vyšiel. Len pozor teraz. A ešte predsa to som hovoril, že už nech je koniec, lebo nevlázem. Ten som nevidel. A vydáva si, to sa mi hovorí. Ale ja tu vidím, že ide legenda hrať, aha. Jooooj. Ešte aby nebolo 3-3. Stano fajči, ja oni. Na. Ale
Ferry, padaj. Vyhráč rado. Bolo tesný offside. Do tie urania nemajú pohľad. Poď. Čo ma to povie rado? Ešte keby že išiel ich útočník do šance a chytí, tak to je možno červené. Prvý polčas určite áno. Problémy chodím, lebo keby fúkal, on sem hrať ísť nemôže, lebo...
Ty pozaposlený hovoríš, že jak som si kúpil do toho lice, vieš? Pochybujem. No, môže byť, neviem. Chcel by sa vidieť, kde by odstavili Jara. Jara neodstavili. Ani Peťa. Brko, viac zakrič! Yes.